Svet na suchu. Nevieš, aké to tam hore je. Viem, čo je pre teba najlepšie. Vie byť skutočne očarujúci. Nebolo by úžasné mať ozajstnú vespu? Stačí vyhrať preteky. No v meste, Každý deň pôjdeme na nové miesto, len ty a ja tam vonku. kde ľudia odjak živa nenávidia morské príšery, Čo myslíš, že zabíja týmto? Čokoľvek, čo pláva. musia strážiť Musíš len robiť, čo ja. Ste normálne, stupido? svoje veľké tajomstvo. Čo to bolo? Uvidí nás, poďme! Kinopremiéra o priateľstve Musíte poraziť Erkola. Dobre, tak porazíme Erkola. Túžite potom rovnako silno ako ja. a pravom letnom dobrodružstve. Ty a ja dokážeme hocičo. Luka. V piatok o 20:40 na Jojke.